Čaute, moje meno je GreenCaimon a dnes tu budem točiť Minecraft Windows 10 Editor Beta. Takže to bude, nekúpil som si to, ale stiahol som si to zadarmo cez aplikáciu Aptoid, takže môžeme ísť na to. To bude séria, neviem koľko tak asi dielov, ale ideme na to, no preca. Takže dáme si new, dáme si survival. A dáme GREN no územie. Že, počkajte, za chvíľu som. A sme tu späť. No, popravde sme na takom ostrove. A pozrite sa, aký mám skin. Takže, no, som ešte furt nachladený. Takže prepáčte, facecam dneska nemám, takže proste nebudeme mať celé let's play a tak, lebo to by sa už nedalo kde vojsť a keby išiel proti mne nejaký zombík, no tak to už by bolo niečo zlé, predsa už by sme boli mŕtvi a tak, viete. No takže dneska som si vybral preto Minecraft, lebo mám úplne dobrú náladu na Minecraft. Takže bude to pokračovanie v dieloch a takto. Takže dáme to, vykraftíme si tu, dáme si crafting, takto. A teraz ideme craftiť tak. Dáme si napríklad toto a meč, to bude pre nás najdôležitejšie teraz a častu. Tak, častu si položíme tu. Môžeme ísť zatiaľ kopať. Takže, prvé budeme zberať brezové. Tak. Ináč, keď chcete, no tak si môžete pozrieť ešte moje video s mojím kamošom Samom. Proste sme točili tak to alebo to, takže keď sa vám video páčilo, môžete sa nechať tam otvoriť. Čo to? Šajze. Prepáčte za takéto nadávky, ale neviem, jak ísť head. Napríklad tu. Napríklad rýchlo. No konečne. Máme dirt, hlinu. Ale chcel by som aj nejaký grass blok. Neviem, jak tento blok. Ale neviem, ako ho vykopať. Takže pre istotu. Dobre. OK. Takže teraz sa to popozeráme trošku. A pre istotu si tu dáme rebrík. Tu. Keby za mnou, ja som taký, viete, veľký noob v týmto. Takto. Takže pozrite sa, spadneme. Do prdele. Kde to je? Tuto je. Spadneme, tu je toto. A tu sa takto vyštveráme, no takže ja som taký veľký to noob. Takže ideme ďalej rezať. Takže popravde to budeme mať okolo neviem koľko minút, ale popravde ako sa vám to bude páčiť. Takže inak s týmto strihom, čo bol, tak ma volala mamka, takže prepačte, aj som si urobil skin. Opla, máme malo baterky, no tak počkajte, dám si do nabíjačky. OK, takže neviem, či ma dobre bude počuť. Joj. Prepáčte. Takže Minecraft ma oveľa viacej baví ako, jak sa to volá, teraz mi to vypadlo, ale taká strieľačka. Vidíte, mohol by som aj natočiť Counter-Strike. Na mobile je tiež, takže by som mohol tiež tiež by som mohol aj natočiť Counter-Strike. Nie je to až tak zlé.
si ideme urobiť dom a ideme do bane. Konečne. Chcem mať nejaké železo. Zlato konečne aj nejaké. OK. Keby ste počuli ma, jak úplne kašlem, tak to, Pane Bože, to ani nechcete počuť. Takže tu by sme mohli ísť. Vykraftíme si takto. Tak. A urobím si teraz do bane cestičku. A teraz krompať. Tak. Už keď máme nejaké to kamenie, tak už by sme si mohli urobiť. Ja už sa za chvíľu aj stmieva. Za chvíľu, ale už. Takže urobíme si kromp a to je všetko. Do prdele. Do riti. No. Takže noc je neškodná, príde pavúčik, zabije vás, áno, takisto aj tento zombie, enderman a tak skeleton a tak. Takže prečo to si urobím meď? Hej, a ty čo tu chceš? Chceš byť mŕtvý? Ja ťa len tak pohľadkam, áno? Tak, dobre, ďakujem. Teraz ten meč. Čo nemám? Styk. Takže styku si urobím. Tak. Takže kde to je? Tu je tento nožíček. Dáme si aj takto. A to je všetko. Dobre. Takže potreboval by som aj dorčky. Ale neviem, kde ich zaženiem, lebo už je aj tá tma. A koľko máme? Tohto urobili by sme si tak maličku chadičku. Tak. Ja vám nedokončím to, ale takže zajtra, keď chcete, bude ďalšie pokračovanie z tejto epizódy. Sa smieva. Ach, hej. Poznáte sa lasívam, keď, dobre, neviem, že prečo sa toho pýtam, hej. No, každý ho pozná. Teraz dal video, niečo sa mi zdá, pred 48 minútami dal video 8000 zliadnutí, neviem, ako sa mu to mohlo podariť. Neviem, koľko, 2000 lajkov, koľko, neviem. A ja za 45 minút 2 lajky, 2 pozrietia, 1 odber. Či, hej, 1 odber a 1 dislike. Dobre. Ale ten chlapec dostane za 48 minút dostane, neviem, čo? Čo za to? Už je to. Takže nič, už to tu asi ukončím, je to teraz veľmi málo, lebo
Neviem, že či sa vám to páči. Keď sa vám to bude páčiť, bude aj 20 minútové, hej. Takže keď sa vám to páčilo toto videoko, zanechajte like, odber, komentár a uvažujte uvažujte. Dobre, proste čaute.